Pripravené je spravodajstvo Stredoslovenskej televízie. Vitajte pri jeho sledovaní. Nový investor mierí do Veľkého Krtíša. Pre túto prácu sa musia narodiť učitelia a ich deň. Pinokia v podaní hercov divadla z pasáže sa oplatí vidieť. Medzinárodný filmový festival v Lučenci. Zástupy ľudí bez práce, čakajúcich na sociálne dávky a mladí absolventi odchádzajúci zo svojho rodiska preč za prácou. Taký je aktuálny obraz mesta Veľký Krtíš, ktorý sa však čoskoro má stať minulosťou. Na slovenský trh vstupuje medzinárodný výrobca automobilových komponentov SAM Automotive z Nemecka. Príchod nového investora do mesta Veľký Krtíš bude v prvom rade znamenať nové pracovné príležitosti. Zároveň sa využijú priestory, v ktorých v minulosti sídlil výrobný závod. Finálna podoba tej fabriky je 800 ľudí, ktorí budú na 30 000 m2. Výroba ako taká bude pozostávať aj z výroby polotovarov, robotického opracovania hliníka, ďalej chemická alebo elektrochemická úprava hliníkového povrchu eloxovaním a montáž. Strojárska výroba má v meste bohatú tradíciu. Práve nový priestor závodu využije prázdnu výrobnú halu, ktorá ostala po neúspešnom výrobcovi nákladných aut. Sme z sektoru automotív, čiže naše komponenty sú hliníkové komponenty, hlavne strešné nosiče alebo vonkajšie lišty okolo okien. Naši zákazníci sú výrobcovia automobilov. Okres Veľký Krtíš dlhodobo zápasí s vysokou nezamestnanosťou. Posledné roky však nastáva obrat. Podľa štatistík Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny je aktuálna miera tesne pod 10%. Veľký Krtíš zároveň figuruje v zozname najmenej rozvinutých okresov. To by sa malo onedlho zmeniť. Okrem pracovných pozícií vo výrobe, spoločnosť SAM Automotive ponúkne aj pracovné príležitosti v administratíve, ako aj v oblasti technického inžinierstva. Predpokladáme, že toto by mohla byť možnosť pre tých, ktorí za prácou odchádzajú z Veľkého Krtíša, respektíve dochádzajú za prácou, že by sa opäť mohli vrátiť do mesta Veľký Krtíš. Sľubné sú najmä predpoklady množstva nových pracovných miest. Firma sa zaviazala prijať množstvo zamestnancov. Tento rok plánujeme prijať 150 zamestnancov, budúci rok to bude 400 zamestnancov a cieľovo do 4 rokov 800 zamestnancov. Štruktúra zamestnancov bude približne z tých 800 200 indirectov, čiže nepriamých. Budú to technici, inžinieri, referenti, nielen pracovné, nielen robotnícke povolania, ale aj samozrejme montážni pracovníci, to bude ďalšia časť, pracovníci skladu, vstupné, výstupné kontroly. Dobré správy potešia každého, kto si vo svojom rodnom meste nevie nájsť prácu. Optimizmus môžu mať právom aj mladí ľudia, ktorí po skončení školy nemusia za prácou odcestovať, ako tomu bolo doteraz zvykom. Jedným z trendov európskych krajín je podpora rozvoja miest, obcí či regiónov a ich vzájomná spolupráca. Na túto myšlienku plánujú nadviazať aj zástupcovia podtatranského regiónu, v ktorom sa mesto Poprad má stať hlavným lídrom. Z pohľadu samospráv je Slovensko rozdrobenou krajinou. Len v Prešovskom kraji je dokopy vyše 650 miest a obcí, pričom z pozície komplexného riadenia, prípadne rozvoja, ide o veľkú problematiku. Určite treba sa vrátiť na začiatok možno roku 2001, 2003, 2004, kedy prechádzala vlastne reforma verejnej správy a prijali sa určité rozhodnutia, ktoré sa však nedotiahli. A dnes žijeme práve v stave, kedy platí určitý medzistupeň, že niečo sa podarilo, niečo nie, a práve čakáme na to, že by mala pristúpiť k tomu ďalšia diskusia o budúcej reforme. Jednou z ciest by tak mohlo byť vzájomné združovanie do nových územných jednotiek. Na mieste je teda otázka hovoriť o komunálnej reforme a o budúcnosti miestnej územnej samosprávy, ako by mala táto samospráva fungovať, v akej štruktúre a akej podobe. A práve jedným zo spôsobov, ako to riešiť, je práve spájanie možno úloh, spájanie kompetencií. Znamená, dneska musíme nastúpiť cestu a treba túto tému otvoriť a diskutovať o nej, o tom, ako začať spájať tieto obce a robiť také komplexnejšie celky, ktoré sú prirodzenejšie aj z pohľadu budúceho riadenia, z pohľadu riadenia toho samotného územia, ktoré jednoducho vznikne. Predmetom spoločného dialógu zástupcov miest Poprad Svit a obcí Spišská Teplica, Hozelec a Švábovce bolo nastavenie územnej samosprávy tak, aby sa napríklad regionálny rozvoj mohol výraznejšie naštartovať. Keď hovoríme o komunálnej reforme a reforme samosprávy na tej miestnej úrovni,
Určite zázmoc hovoríme o tom, že sa musíme vrátiť k reforme verejnej správy. To znamená vrátiť sa naspäť a hovoriť aj o prerozdelení kompetencií medzi mestami, obcami a vyššími územnými celkami, ale hovoriť aj o prerozdelení kompetencií medzi štátom a samosprávou, čiže medzi štátom a vyššími územnými celkami a štátom a mestami a obcami. Je úplne zrejme, že iba veľké mestá môžu byť lídrami v tom regionálnom rozvoji. Znamená, toto je jeden kľúčový pojem. Ísť, robiť reálny regionálny rozvoj s tým, že Poprad je ten prvok v tomto priestore, ktorý to dokáže zvládnuť. Príkladom môže ísť Norsko, Belgicko alebo susedné Poľsko, kde tzv. Municipalizácia v minulosti dosiahla efekt. Ako sa táto ambícia v našich končinách vyvinie, vás tak budeme ešte informovať. Bolesti chrbta či kĺbov nemusia vždy končiť operáciou. Tí, ktorí už vyhľadali pomoc fyzioterapeutov, o tom vedia svoje. Správny pohyb lieči bolesť. Nie vždy je totiž pri vážnejších ochoreniach pohybového aparátu nutná operácia. Potvrdili by to aj 20 fyzioterapeutov, ktorí sa zúčastnili medzinárodnej konferencie. Celá konferencia je na tému pohybového aparátu, pretože tvorí veľmi veľké percento bolesti a vlastne práce neschopnosti pacientov. Takže z tohto dôvodu sa venujeme bolesti aj my, či na Slovensku, či v Českej republike, ale v celom svete. Holandský vedec sa podelil o mimoriadne úspešnú formu liečby. Prišiel som porozprávať o výskume, ktorý som robil pre pacientov s problémom vysunutej platničky, ktorá spôsobovala bolesť šíriacu sa do dolnej končatiny. Sledovaním liečby, ktorá pozostávala v kombinácii špeciálneho obstreku s cvičením, sme zaznamenali vysoký úspech. And also some chemical irritation. Výsledky štúdie sú ohromujúce a priniesli nádej aj takým, na ktorých čakala už len operácia. Výsledkom mojej štúdie je, že až 87% z celkového počtu pacientov sme dokázali odstrániť zo zoznamu čakateľov na operáciu. Ako prvý sme skúsili kombinovať obstrek v kombinácii s McKenzieho metódou, čo ukázalo vynikajúce výsledky. Výmena skúseností a poznatkov môže docieliť vyššiu efektivitu liečby bolestivých zdravotných problémov. A ide vlastne o to zlepšiť tú efektivitu tej liečby práve preto, že nie často je tá liečba efektívna a pacienti sa sťažujú na bolesť napriek tomu, že prešli terapiou. A my tieto hranice potrebujeme posúvať. Takže výmena názorov medzi jednotlivými krajinami, to je to, čo chceme v podstate dosiahnuť. Za najčastejšie ochorenie pohybového aparátu na svete sa považuje opotrebovanie kĺbov. Podľa odborníkov trápia ochorenia spojené s pohybom viac ženy ako mužov. Sú vzorom a príkladom pre svojich žiakov. Obetujú im svoj voľný čas a neúnavne opakujú svoje bohaté vedomosti a poznatky aj nad rámec výučby. Učitelia a ich deň, 28. marec. Svetový deň učiteľov sa na Slovensku slávi v deň narodenín Jana Amosa Komenského. Je to pripomenutie jeho odkazu a prínosu. V tento deň si preto uctili učiteľov udelením plakety Jana Amosa Komenského. Na základe jednotlivých návrhov zo škôl vlastne vyberieme tých ocenených, tento rok to bolo 9 učiteľov a sú do toho zapojené či materská škola, či všetky základné školy a pozákladná umelecká škola. Dostala som ocenenie hlavne za výhru žiakov v projekte Záchrana som ja, ktorá bola celoslovenská súťaž. Prínos pedagóga vo vzdelávacom procese je pre rozvoj spoločnosti dôležitý. Učiteľ popri tom, že odovzdáva znalosti, sa podieľa na výchove novej generácie detí. Nemilou skutočnosťou je postavenie pedagógov v spoločnosti. Väčšinou je ich práca nedocenená, ba naopak stávajú sa terčami útokov zo strany žiakov či ich rodičov. Na odovzdávanie ocenení sa zúčastnilo 132 učiteľov a učiteľiek. Som bola ocenená ako učiteľka, ale tí žiaci sú to gro, ktorí tvoria toto všetko. Pedagogika znamená umenie výchovy. Zaujať a usmerniť deti je veľkým darom, ktorý si zaslúži ocenenie. Čo by všetkým učiteľom zaželal primátor? Nie im to myslí, píše, počíta, spieva, hrá, tancuje. Ja som rád, keď toto všetko odovzdávajú tým deťom. Prejav úcty a vďaky je obrovským zadozučinením pre všetkých ocenených. Niekedy možno stačí len také jednoduché slovo ďakujeme, alebo len si spomenúť a myslím si, že toto je veľkou motiváciou aj pre učiteľov. Obrovská vďaka patrí všetkým pedagógom za trpezlivosť a láskavé vedenie novej generácie detí. Ich prístup a práca prinesie výsledky nielen dnes, ale rovnako o mnoho rokov neskôr. Mestský sad v parku Štefana Mojzesa v Žiari nad Hronom vznikol v novembri minulého roka. Nedávno sa v ňom stretli záhradkári a pestovatelia ovocných stromov, aby prítomným odovzdali svoje skúsenosti.
V sobotu 24. marca pripravilo mesto Žiar nad Hronom v spolupráci s ovocinárom Ľudovítom Vašom v novovysadenom mestskom sade Štefana Mojzesa ovocinársky kurz. Je venovaný vlastne založeniu a zároveň otvoreniu tohto prvého mestského sadu na Slovensku a budeme sa venovať zapestovaniu koruniek mladých vysokostromov a taktiež budeme štepiť staré odrody na semenné podpníky, pretože tento sad je na semenných podpníkoch a taktiež je tu taká malá za nami burza v rúbľov, kde sa vlastne rozdávajú rúble starých odrôd. Kurz otvoril svojim príhovorom primátor mesta Peter Antal. Účastníkov, ktorí sa dozvedeli, ako sa starať o nové sadenice, založiť korunu, vrúbľovať, sprevádzal kurzom Ľudovít Vaš. Domov odchádzali nielen so zaujímavými a pre niekoho možno aj novými informáciami, ale i so starými odrodami jabloní, hrušiek, čerešní a sliviek. Opýtali sme sa účastníkov kurzu, ako boli spokojní s výkladom. Prednáška o tomto od vysadenia až porez a po prípade štepenie bola vysoko odborná. Fantastický výklad, vidno, že chlapec je vzdelaný a že sa tomu venuje. Ja som už starší, myslel som si, keď som sem išiel, že na čo mi to už bude. A štepil som si aj sám, ale niečo sa ujalo, niečo nie. Aj pri tom reze som robil chyby, no pre mňa je to veľmi dôležité po prípade odovzdať ešte deťom Zaďkovi. Je to nultý ročník, hej, tento ovocinársky kurz, takže my sme nemali nejaké zas veľké očakávania, lebo je to taká téma, nie že odborná, ale ešte málo preskúmaná, ale boli sme veľmi radi na ohlasy telefonické, ktorí nám vlastne volali, že sa chcú zúčastniť, tak potom sme začali tušiť, že asi tá účasť bude väčšia. Odborne zdatný človek, mladý človek, ovláda to dokonale a ľudia majú veľký záujem o to a dobre počúvajú. Tak tento sad by mal byť živý a živý bude vtedy, keď tu budú chodiť ľudia, budú mať záujem o tie staré odrody, počase bude sad plodiť, takže je to pre ľudí robené a preto aj takáto akcia, ktorá by mala priblížiť a zoznámiť sad. Zo Žiaru nad Hronom pre Stredoslovenskú televíziu Michaela Šoucová. Nachádza sa v ňom strom roka 2016 a je najstarším parkom v Žiline. Budatínsky park navštevuje čoraz viac turistov. Budatínsky hrad s prilahlým parkom sa teší veľkej obľube. Je vyhľadávaným miestom pre kultúrne vyžitie či relax. Historický Budatínsky park je vyhľadávaným a navštevovaným miestom. Predpokladám, že práve preto, že po revitalizácii, ktorou prešiel, sa Považské múzeum v Žiline oň príkladne stará. Je tu priestor pre piknikovanie, pre drobné loptové hry napríklad. Takisto je využívaný a vyhľadávaný aj v zimnom období. Sčítacie zariadenia sme nainštalovali v roku 2016. A odvtedy nám ukázali, že parkom prešlo okolo 300 tisíc ľudí. V tom minulom roku, v roku 2017, park navštívilo 200 tisíc ľudí. Na rekonštrukcii hradného areálu sa bude pracovať i v tomto roku. K objektom, ktoré nevyhnutne potrebujú obnovu, patrí aj hospodárska budova, kde sa rekonštrukčné práce už začali. Po ich skončení bude v obnovenom objekte expozícia drotárstva. Drotárstvo je súčasťou zbierok Považského múzea a my, vďaka novým priestorom, budeme môcť verejnosti ukázať predmety dosiaľ ukryté v depozite. Žilinský samosprávny kraj je zriadovateľom Považského múzea v Žiline a na obnovu hospodárskej budovy získala 1 milión eur z fondov Európskej únie. Považské múzeum organizuje pre verejnosť rôzne podujatia. Tie už tradične prilákajú do Budatína veľký počet návštevníkov. Medzi tie podujatia môžem zaradiť jesenné podujatie Budatínsky rýnok. Tam mávame návštevníkov okolo 3 až 5 tisíc. Na jar to býva jarná krása, Budatínske jarné hry. Každoročne sa snažíme robiť aj Budatínske hradné hry. Minulý rok sme mali aj Medzinárodný deň detí. Návštevnosť presiahla 5 tisíc návštevníkov. V Budatínskom parku je niekoľko zaujímavých a historických stromov a jedným z takých najvýznamnejších je platan javorolistis, ktorým sme súťažili v ankete, ktorú každoročne vyhlasuje nadácia Ecopolis, anketa Strom roka. V roku 2016 sme s platanom javorolistim túto anketu vyhrali, takže je to pre nás úspech určite. Park je navštevovaný pravdepodobne aj preto, že je do neho bezbariérový prístup a je súčasť viacerých cyklotrás. Park je spolu s hradom od roku 1960 národnou kultúrnou pamiatkou. Budatínsky hrad
zatiaľ časť druhého a tretie nadzemné podlažie, ako aj baroková kaponka v hradnom areáli, sú po rekonštrukcii otvorené od leta 2016. Na ich obnovu čerpal Žilinský samosprávny kraj prostriedky z eurofondov, norských fondov a vlastných zdrojov. Od roku 2014 je prístupná verejnosti aj veža hradu. Uprostred nádhernej prírody Štiavnických vrchov leží obec Vyhne. Známa je predovšetkým svojou banickou históriou, najstarším pivovarom na Slovensku, ale tiež kúpeľníctvom. Prvý raz v 13. storočí sa kúpele spomínajú ako bzenická teplá voda a v 15. storočí už boli navštevované klientelou z celej Európy. V 18. storočí dosiahli prvý najväčší rozmach. Kúpele Vyhne zažili svoje vrcholy i menšie pády. V roku 1938 kúpele prepadli štátu a stratili svoj pôvodný účel. V roku 1963 si miestni svojpomocne postavili nové kúpalisko, ktoré svojmu účelu slúžilo až do roku 2005. Nahradilo ho nové wellness centrum Vodný raj Vyhne, postavené v roku 2007. V súčasnosti sú už však vnútorné priestory pre veľký záujem verejnosti nedostatočné. Preto sa obec Vyhne rozhodla pre dobudovanie novej bazénovej haly, 60-metrového tobogánu so 17-metrovou vežou, oddychovej miestnosti a podzemného bazéna. Projekty som obdržal minulý rok 28. augusta a od tej doby sme robili výberové konania na firmu, ktorá by to spravila. Lebo my sme v obecnom zastupiteľstve prijali uznesenie, že by nám to mala spraviť firma na kľúč. Tento 1,5 miliónový projekt by mala firma zainvestovať a my prostredníctvom banky to odkúpime. Teraz sa momentálne nachádzame v areáli prevádzky Vodný raj, ktorý je podnikateľskou činnosťou obce Vyhne. V tom kopci má výraz nový areál, vidno tam aj časť otvorenej štôlne, kde sa má nachádzať tá nová prevádzka a to je, sú sústratené kúpele Vyhne. A čo sa týka výstavby samotnej, sme úplne pred posledným krokom. To, čo sme teraz odprezentovali, to všetko je krásne, ale ten posledný krok majú v rukách poslanci obecného zastupiteľstva, pretože oproti ostatnému roku, ktoré sme riešili, všetky tieto výdavky a náklady spolu s tým spojené sa týkali sumy 1 300 000 z DPH. Momentálne po vysúťažení hovoríme o sume 1 500 000 bez DPH. Z uvedeného dôvodu je nachystaná správa a je to na rozhodnutí poslancov obecného zastupiteľstva. V pláne je rekonštrukcia súčasných priestorov a ich prispôsobenie novým. Nové priestory by tak mohli byť otvorené v apríli alebo máji budúceho roka. Respondentov sme sa opýtali, či vedia o plánoch Vodného raja, čo si o tom myslia a či sú aj oni ich návštevníkmi. Je to dobrý nápad a myslím si, že to bude dobré. Navštevujeme Vodný raj celoročne s celou rodinou, aj s mojimi deťmi, takže my vítame veľmi rozšírenie kapacít Vodného raja. Z Vyhien pre Stredoslovenskú televíziu Michaela Šoucová. Divadlo z pasáže funguje už viac ako 20 ročia. Za svoju existenciu si získalo svojich verných fanúšikov. Nazrite spolu s nami do zákulisia jednej z inscenácií, ktoré divadlo pripravuje. Labate, ľudia, labate! Kde? Koho? Kam ide? Mestské divadlo, Divadlo z pasáže, má vo svojom repertoári aj rozprávku, ktorá nie je určená len detskému divákovi, a to Pinokia. V tomto predstavení hrajú všetci herci Mestského divadla, Divadla z pasáže, čo je momentálne 14 hercov. A režiu robila naša kolegyňa Anna Tomáštiková, ktorá vlastne pracovala aj na posledných dvoch alebo troch už detských inscenáciách. Asistoval jej náš tiež kolega Peter Vrťo. O scénu a kostýmy sa postarala Ivana Macková, hudba bola v réžii Anny Tomáštíkovej. Pinokio je príbehom o nájdenej ľudskosti na motívy Karla Kolodyho. Niekedy určite v živote narobíme kopec chýb, veľakrát sa pomýlime, veľakrát možno ublížime tomu druhému, ale to, čo nás robí človekom, je to, že sa snažíme tie chyby napraviť. Tak myslím si, že toto je taká hlavná pointa našeho príbehu, že áno, stane sa, chyby sa dejú a budú sa diať, veľakrát sa im nevieme vyvarovať, ale je dôležité pracovať na tom, aby sme to zmenili. No vrátia, ja vytáham. Ale ja žené vlasy nemám. No to tak. Má drevené nohy, nevie na čo vlohy, je to iba trieska, niečo mu tlieskať. Janko, koho ty hráš v Pinokiovi? No, ja hrám babko nosiča,
ho nosím v rukách a kusti jesím. Bolo to ťažké s tou babkou akože chodiť, ale dá sa to vydržať. Budem hrať Pinokiovi predávačku cirkusu. Najprv tancujem a potom predávam Pinokiovi, aby mohol ísť do cirkusu. Nie len o repertoári, ale aj o aktivitách divadla z pasáže sa dozviete viac v tohto týždňovej top téme. Môžu sa tu zahrať, preliesť tunelom alebo prečítať si dobrú knihu. Deti študentov a učiteľov pedagogickej fakulty v Banskej Bystrici majú odteraz na akademickej pôde svoj vlastný priestor. 26. marca otvorili na pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici nový detský kútik s názvom Pufkáčik. Zámerom je vôbec vytvoriť priestor pre študentov, študentky, ale aj zamestnancov, zamestnankyne a teda hlavne pre ich deti, aby mali kde tráviť voľný čas alebo čas, keď nemajú zabezpečené stráženie vlastne detičiek, ale potrebujú si vybaviť nejaké veci, potrebujú ísť na skúšku alebo potrebujú sa zúčastniť výučby. K dispozícii je malá herňa s knižnicou a tiež prebaľovací pult. Od nového akademického roka pribudne služba stráženia detí za pomoci študentov pedagogickej fakulty. Bude to teda pre rodičov platená služba, uvidíme ešte, ako sa nám to podarí nastaviť. Na druhej strane aj preto, aby sme trošku motivovali študentkov a študentky, aby si aj oni zarobili, čiže predovšetkým to bude aj vlastne pre nich nejaká forma odmeny, ale budú to mať aj v rámci vlastne svojej prípravy. Môžu tak nadobudnúť práve tie skúsenosti v práci s tými deťmi, na ktoré sa vlastne ako keby pripravujú. Pre malých návštevníkov nového detského kútika bol v deň jeho otvorenia pripravený tematický program. Tým, že sa blíži už Veľká noc, tak sme si pripravili rôzne tvorivé dielne. Na niektorých si môžu vyrábať vrecuška, do ktorých môžu na ďalšom stanovišti zbierať vajíčka. Ďalej máme aj pohybovú súťaž alebo tanečnú. Taktiež si môžu vyrábať kraslice alebo rôzne kuriatka veľkonočné. Čo vyrábate? Kuriatko na tanieri. A aké farby ste použili na to kuriatko na tanieri? Čím ste to maľovali? Červenou. A ty akou farbou? Ja modrou a žltou. Detský kútik Pufkáčik vznikol vďaka finančnej podpore občianskeho združenia fakulty Pedagóg. Na jeho zriadenie bola tiež vyhlásená verejná zbierka, ktorú podporili najmä študenti a učitelia pedagogickej fakulty. Medzinárodný festival dokumentárnych filmov Jeden svet je na Slovensku dobre známy. V Lučenci sa konal jeho druhý ročník. Prvý ročník festivalu Jeden svet sa konal v Bratislave pred 18 rokmi. Hlavným organizátorom je občianske združenie Človek v ohrození. V Lučenci doposiaľ tradícia dokumentárnych filmov nebola a tak sa dvojica mladých ľudí rozhodla priniesť filmy na spoločenské témy aj do centra Novohradu. Festival sa konal počas 4 dní v priestoroch divadla Boženy Slančíkovej Tymravy. Na základe online hlasovania diváci rozhodli, ktoré filmy sa budú v Lučenci premietať. Vybrali sme si teda ľudia si vybrali 3 témy. Prvá téma bola odlesňovanie alebo zalesňovanie Slovenska, druhá téma korupcia na Slovensku a tretia téma extrémizmus v Európe a jeho rozmach. Festival však nebol len o filmoch. Besedy s odborníkmi priniesli odpovede na mnohé otázky. Priestor dostali aj miestni remeselníci. V rámci festivalu sme pozvali miestnych remeselníkov, ktorí mohli prezentovať svoje produkty po fuaje divadla. Takisto sme mali kreatívny workshop. Lučenčania sa môžu tešiť na dokumentárne filmy aj na budúci rok. Naša snaha je nejak zotrvať pri pláne aj tretieho ročníka. Chceme, aby táto tradícia, ktorá ešte nie je, aby vznikla pre Lučenčanov a ľudí z blízkeho okolia. Takže už teraz premýšľame, čo bude vhodné o rok, ale to si naozaj počkáme, čo prinesie rok 2018, a čo bude aktuálne, čo bude naozaj trápiť spoločnosť a hlavne tento región Novohradu. Festival Jeden svet v Lučenci ponúkol návštevníkom bohatý a kvalitný program.
To je v podstate začátek průmyslové revolúcie. Téma holokaustu je živá aj dnes. Obete druhej svetovej vojny si pripomenuli a uctili aj na gymnáziu Kukučínova v Poprade. Je to už 76 rokov, čo prvý vlak s približne tisíckou žien v dobitých vagónoch smeroval do koncentračných táborov v Poľsku. Z nich prežilo 20. Túto smutnú udalosť si v Poprade pripomenuli pietnou spomienkou, a to na mieste, kde boli týždeň pred transportom židovské dievčatá umiestnené. Túto židovskú skúsenosť je našou povinnosťou odovzdávať ďalším a ďalším generáciám. Preto, aby si uvedomili, čo holokaust znamenal, čo holokaust so sebou priniesol. Za toto síce budova nemôže, lebo aj za toto môžu ľudia, ale prostredníctvom budovy chceme túto udalosť pripomínať, aby to malo presah na dnešných študentov a žiakov a aby vedeli, že história nejde sama od seba, že vždy ju tvoria ľudia a ľudia sú aj dobrí a zlí a tí dobrí by mali mať prevahu, ak chceme žiť slušne. Jednou z tých, ktoré 25. marca 1942 odviedli do koncentračného tábora Auschwitz, bola aj Edita Grossmanová. Mala vtedy 18 rokov. Vlani sa pri príležitosti 75. výročia zúčastnila slávnostného osadenia tabule na budove gymnázia osobne. Avšak jej svedectvo dodnes nesie ešte väčšiu silu. To proste, to nemá výraz, to je šialenstvo a šialenstvo nemá hraníc. Tieto dievčatá možno nevedeli všetky, kam idú, ale z istotou mali jednosmerný lístok. Všetci sme si zvykli na to, že mier a on nie je samozrejmý. Všade okolo nás je neistota, opäť sa vo svete bojuje, je veľa vojen a tuto žijeme v tej časti sveta, kde ten mier je a treba si ho skutočne vážiť. Napriek týmto myšlienkam, posolstvám či skúsenosti sa však ľudstvo akoby nechce poučiť. Rasová nenávisť dodnes narastá na sile. Otázka však znie dokedy. Ja nechcem hovoriť, že ľudstvo je úplne nepoučiteľné, ale je našou povinnosťou, aby aj pri takýchto príležitostiach sme pripomínali, čo sa udialo, aby sme upozorňovali na to, že vlastne takýto typ nenávisti môže viesť k novému vyvražďovaniu aj na iných miestach sveta, nielen tak, ako sa to uskutočnilo na Slovensku. My v školstve by sme mali pracovať asi s tými mladými ľuďmi tak, aby nešli týmto smerom. Aby naozaj rozmýšľali o argumentoch, aby mali pozitívny vzťah ľuďom, aby humanizmus bol pre nich princípom. No a aj preto chceme urobiť tradíciu z tohto, aby sme každý rok si to pripomínali. A na záver šport. Prvý domáci zápas jarnej časti druhej slovenskej futbalovej ligy, ktorý malo odohrať FK Pohronie so Zvolenom, museli pre zlý terén odložiť. Po remíze 1-1 17. marca v Poprade sa mohli domáci fanúšikovia tešiť na tabuľkového suseda Inter Bratislava. Musím povedať, že sme narazili na konsolidovaného súpera približne s filozofiou, ako máme my. Takže ten súboj bol neľútostný. Zápas sa začal presne tak, ako na tlačovke povedal domáci tréner Nemec. Hralo sa oboj strane neľútostne a tvrdo bez zákernosti. No žltá karta mohla od rozhodcu Petra Vlčeja prísť skôr ako v 36. minúte, ktorú dal domácemu Jánovi Noskovi. Ale poďme pekne po poriadku. Prvú veľkú šancu v zápase mali domáci už v 3. minúte, keď kapitán Lukáš Pellegrini dlhým pasom vysunul Jakuba Kosorina, no jeho center na hranicu 5-ky Jozef Rejdovan hlavičkoval nepresne. Až v 24. minúte sa navrátilec odchovanec Lukáš Česák elegantne zbavil hostujúceho Usmana Adekunle Isa. Krásnou prihrávkou uvoľnil Mariana Kovaříka, no brankár hostí Martin Pastornický jeho umiestnenú strelu zneškodnil. Loptu mali viac vo svojej moci domáci a v 41. minúte sa musela ukázať posila v bráne FK Pohronie Tomáš Jančo. V strede ihriska sa Gabriel Bezák zbavil Tesáka a v spolupráci so spoluhráčom Usmanom Adekunle Isom sa dostal do vyloženej šance, no spomínaná posila FK Pohronia Tomáš Jančo si s jeho prudkou strelou poradil. Potom ešte o minútku na to stratili domáci nepresnými prihrávkami loptu a Patrik Kochán za pomoci domáceho noska vystrašil gólmana Tomáša Jenča horúco loptou, ktorú upratala tiež posila Marek Kristián Bartoš. Tesne pred posledným výzdom rozhodcu v prvom polčase ešte vystrašil Martina Pastornického strelou z 20 metrov Patrik Blahút, ale jeho strela išla vedľa, preto sa išlo do kabíny rozhodne.
Druhý polčas bol zrkadlovým odrazom prvého, ba trochu tvrdší. Šlapak Miltona Klustera v 52. minúte bol aj na červenú kartu, no ostalo len pri žltej. FK Pohronie sa nedočkal gólu ani po priamom kope Pellegriniho v 69. minúte. Patrik Blahut bol v 16. hosti ako Osanov tiesni Pastornického neprehodil. V posledných dvoch minútach aj s tromi nadstavenými bolo viacej vyložených šancí ako za 87 ubehnutých. Najprv domáci Nosko otáľal s rozohrávkou, čo šikovný striedajúci Erik Prekop využil, ale trestuhodne, unáhlene a ešte aj nepresne vystrelil. Potom domáci dvakrát zaváhali, ale svojou buldočovôľou za víťazstvom prinútili súpera k chybe a center striedajúceho domáceho Daniela Pavúka si vrazil do vlastnej brány Tomáš Šatala. Radosť nemala konca na trávniku a ani v hľadisku. Rozhodca Peter Vlčej po rozohratí hostí ukončil tvrdé, ale korektné majstrovské stretnutie druhej futbalovej ligy FK Pohronie. FK Inter Bratislava 1-0. Zo Žiaru nad Hronom pre Stredoslovenskú televíziu Michaela Šoucová. Sledovali ste spravodajstvo Stredoslovenskej televízie. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.